Existujú nejaké štatistiky? Uh, takto. Tam uh, najprv taký jeden v, uh, vstup z pohľadu jedného, aby ľudia neboli úplne že frustrovaní, že strácajú sa v mori týchto informácií. Tak. Lebo áno, je, je to šialenstvo. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Ahoj Ahoj Arpad. A vítam aj naše diváctvo a poslucháctvo a špeciálne divákov a poslucháčov. A Diváčky a poslucháčky. Ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. Oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpad Šoltes, komentátor televízie JOJ. Začneme tradičným ospravedlňovaním sa. A je to taký trochu iný typ ospravedlnenia. No, tentokrát sme sa dopustili hrubej chyby v úsudku vlastne. Mne to už teda pripomenul divák a poslucháč. Ja teda zvyknem vysvetľovať, že politika je chaotický systém, ona sa nedá predpovedať, dajú sa len sledovať nejaké trendy a zhruba načrtnúť, kam smerujú. A my sme si teda mysleli, že s Martinom Klusom sme sa tu dôstojne rozlúčili a už nikdy nebudeme spomínať jeho meno. A to sme sa teda... Omýlili, lebo Martin Klus nám doklusal späť aspoň na chvost kandidátky politickej strany alebo politickej SROčky, v ktorej by sme ho ani my neočakávali. Presne tak, to som chcel povedať, že podľa mňa sme sa tu nemýlili až tak v tom, že by sme neočakávali, že by sa Martin Klus mohol objaviť znova v politike alebo teda mať takú ambíciu v nej pokračovať. On nie je úplne najznámejší tým, že by sa nikdy nedopustil falošného prísľubu. Ale ten spôsob, ktorý si zvolil, alebo mu zostal, to bude pravdepodobnejšie, ten je natoľko očarujúci, že musíme aj my nesplniť svoj prísľub a vrátiť sa k jeho osobe a jeho ambícii pôsobiť v slovenskej politike naďalej. No, 150. miesto na kandidátke Smerodina je... Je očarujúce. Rozmýšľam, že ako to vôbec sformulovať zdvorilo, tak aby sme neklesali na úroveň samotných politických aktérov. Ja mám naozaj ten pocit, že on musí mať pocit, že mu už neostáva nič iné, lebo on predsa musí vedieť, ako to vyzerá. A... Toto som si nie celkom istý, či on naozaj vie, lebo ak by to naozaj vedel, tak by to bol človek, ktorý je ochotný, a opäť sme pri tej téme, naozaj absolútne rezignovať na akúkoľvek svoju ľudskú dôstojnosť, čo sa nedá vylúčiť. No, vyzerá to priam tak, že to urobil a že to urobilo vedome, lebo my vieme, že on nie je hlúpy v zmysle, že by bol mentálna subnorma. To, asi to, sa, to sa o ňom naozaj nedá povedať, čiže nejakú mieru vnímania reality, hodnotenia svojej vlastnej situácie, musí toho byť schopný, že a vie, asi, kam sa dostal, asi áno. musí vedieť, ako to vyzerá a keby to aj nepredvídal, dnes to už musí vedieť, lebo smiech bol naozaj hromadný a masívny. Ja tu nechcem úplne psychologizovať, ale zrozumiem, že človek sa... Sám na seba nevie pozrieť celkom zvonka takými neutrálnymi očami, trošku si to vnútorne prifarbuje, chce to vidieť trochu inak, snaží sa to samozrejme aj nám podať trochu inak. V tomto zmysle samozrejme je mimoriadne očarujúce jeho vysvetlenie, prečo toto nie je tak, že on by nejako chcel pokračovať v politike, ale on na sebe on vníma, že má obrovskú povinnosť nám pomáhať občanom Slovenskej republiky a ja som si vypísal jeden citát, ak, ako to vysvetľoval, ktorým to vysvetľoval v rozhovore s kolegom Mikušovičom a ten znie nebyť blízkych a priateľov, ktorí vyslovene trvali na tom, aby som zostal v politike, tak by som tam nebol. Čiže vidíš, Martina Klusa, neviem, či zajali a čím sa mu vyhrážali, ale tak nástojili jeho blízky na tom, aby on zostal v politike. Ja to úplne vidím ako živé, vieš, ako mu hovoria, Martin, ty musíš, ty musíš, lebo ja si inak niečo urobím. Priš sám Boh, že si niečo urobím. Takto nejak si to asi on predstavuje, že sa to stalo. Ja si nemyslím, že sa to tak stalo, ale neviem vylúčiť, že on to nemá takto v pamäti zapísané. Museli by sme zistiť, že kto je okruh tých jeho najbližších a čím na ňo takto naliehali, že ho dokázali prinútiť naozaj k vzdaniu sa svojej elementárnej ľudskej dôstojnosti, aby nám všetkým mohol pomáhať. Mne ako spontánne prvé napadlo, tak to, že aj z pohľadu Smerodina, na, na čo je im dobrý ten Martin Klus, okrem toho, že je tam smiešný na tom 150. mieste, že ako zábavný prvok a napadlo mi, že Rodina, taká tá rodina, ako sme rodina, vždy potrebuje aj dobrého účtovníka. To A is... zobrať si človeka, ktorý mohol byť na tom Európskom dvore auditorov, to by mohlo mať logiku. Mohlo? Keby on mohol byť na tom dvore auditorov, ale on nemohol byť na tom dvore auditorov, to už sme tu rozoberali minule. On je naozaj taký, taký asi účtovník, ako ja som kozmonaut. Hej? Veď on aj hovoril, že on žiadny účtovník nie je. On tam ide vykonávať politickú činnosť a upriamovať pozornosť verejnosti sa, na keď, činnosť dvora. Prepač, keď môže byť Boris Kolár predsedom Slovenskej národnej rady, môže byť Martin Klus účtovníkom Smerodina. Dobre, v tomto zmysle áno. Ja si ale opäť nemyslím teda, že Boris Kolár by ho poslal, alebo že by mu dovolil účtovať. Trochu vážnejšie. Máš pravdu, že to nemá celkom logiku ani z jednej strany. Vie, že to sú... Ja teraz nebudem hodnotiť, či v dobrom alebo v zlom, ale proste úplne iné politické entity pokiaľ sú nositeľom nejakých politických myšlienok, čo v nejakej miere sú. Nevidím tam nič, žiadnu logiku, nič kompatibilné, akých voličov asi on privedie sme rodine a zase naopak, koľko asi voličov sme rodina túži krúžkovať Martina Klusa. To sa napokon dozvieme 30. septembra, respektíve 1. októbra. To bude ináč dosť zaujímavé, ja si myslím, že skôr tristné číslo a, a pomerne vážne hrozí, že sa tam dokonca ani neprekrúškuje. Viem si to predstaviť. Na druhú stranu zase nevidím tam taký akože, že strašný odpor, vieš, v tom zmysle, že teraz by voličky, lebo tá strana má asi viac voličiek ako voličov, že by si povedali, nie, tú stranu ja voliť nebudem, lebo je tam Martin Klus a asi ho budú v zásade ignorovať. Ja som to tiež tak predstavoval, že možno všetci kamaráti Martina Klusa, ktorých má na Facebooku, mu niekedy aspoň raz napísali, že neodchádzaj z politiky, my ťa tam chceme, a že tam má tých priateľov na Facebooku veľa. A možno si mysleli, že tí ho budú aj kruškovať, aj že keď ho budú chcieť krúškovať, tak budú musieť dať hlas... E, sme rodine. Sme rodine. A uvidíme teda, či bude takých ľudí 50, alebo alebo 80, lebo vieme, že tí, tie facebookové páčiky a reakcie, keď ich chceš preniesť do reálneho sveta, tam sú pri, pri rôznych tých aktivitách... E, pri veľkých číslach to vieš dopredu celkom dobre vyrátať, ja? že keď pošleš napríklad pozvánku svojim priateľom, aby niečo sledovali, tak ja už si to nepamätám, ale že na 500 pozvánok 5 to urobia, alebo nejak takto to vychádza. Alebo že desiatí označia, že prídem na podujatie a, a, a jeden dvaja. reálne príde, alebo dvaja. Že keď vychádzali z nejakého jeho takéhoto možno virtuálneho výtlaku, alebo z jeho sociálneho kapitálu, tak to môže byť naozaj veľmi tristné číslo na konci. Ale možno vychádzali z jeho kamarátov vo fyzickom svete, ktorí ho presvedčili, aby zostal v politike. A tých tiež môže byť nezanedbateľné množstvo, že 30, 40, možno aj 50. Ja som naozaj zvedavý, takto tí ľudia, ktorí kvôli Martinovi Klusovi pôjdu voliť sme rodinu, to bude naozaj máličko, tým, tým som si istý. Ja by som urozumel niekde, že na kandidátke demokratov, povedzme. Uh, áno, veď on asi tiež tak rozmýšľal, možno, že mal aj tú ponuku, ale tak pozrel sa na preferencie, zvážil, vyhodnotil a, kto, a pomerne racionálne mu uh, vyšlo radšej toto. Kto vie, možno ho už ani tam nechceli práve po tom fiasku s Európskym dvorom auditorov, že už predsa bol taký už, bol po, už bol veľmi použitý, vieš. To síce že bol. Že handra je niečo úplne iné ako stará zodratá handra, ktorá je už zašpinená, deravá. Tu už vyhodíš a nájdeš si novú. No, Takto. U demokratov podľa mňa zase si nemôžu až tak úplne vyberať, akí ľudia, <laughs> občania, kandidáti ich budú reprezentovať. Veď okrem toho ačkových politikov povestných, hej, ako Eduard Heger, alebo Jaroslav Nať, alebo pán Hirman a podobne, tak tam majú povedzme, že aj slabšie politické šarže a nemusíme teraz rozsiahlo nejako rozprávať o Jurajovi Šeligovi, ale je to prostý fakt, čiže v tomto zmysle aj Martin Klus by sa tam mohol uchytiť. Nedávalo mu to asi celkom logiku, preto sa vybral na aj tú kandidátku. Ja si osobne skúsim typnúť, že ako som vravel, naozaj málo ľudí príde voliť sme rodinu kvôli nemu, ale zase tí voliči už tam nejaké krúžky nahádžu a bude ich určite pomerne veľa stovák, ale netrúfnem si typnúť, že koľko ich bude tisícok, lebo tam sa bude lámať to, ak sa sme rodina vôbec dostane do parlamentu, čo podľa mňa nie je isté, hoci ja si skôr myslím, že áno tak tam sa to potom bude lámať na tých jednotkách tisíc krúžkov. Vieš, že potrebuješ 3% na to, aby si sa aby sa prihliadalo na tie krúžky a, a musíš ich mať samozrejme viac ako tí kandidáti, čo sú vyššie. No, čiže on asi podľa mňa potrebuje získať 4 až 5 tisíc krúžkov, čo v prípade jeho osoby na kandidátke sme rodina nebude jednoduchá úloha. To by mohla byť aj nadľudská úloha. No, uvidíme. No, nová handra dobre zmýva, e, to už nie je jeho prípad, e, uvidíme. E, nedá sa úplne teraz predvídať volebné výsledky, ešte nie sme tak blízko pred voľbami, aby sme si tu robili nejakú typovačku, presne, že kto sa dostane, kto nie. Ja si ale myslím, že každý, kto je v meraných preferenciách niekde v takomto intervale, že od 4 do 7 má šancu, že sa dostane aj, že sa nedostane. To si sa znepovedal nejakú hlbokú, prezieravú myšlienku, e, ale, ale ťažko nám hietať. Nie, ale je, je, je dobré to vysvetľovať ľuďom, lebo mnohí si naozaj myslia, že keď sa pozrú na ten prieskum a je tam len 7, takže o, jasné, to je nad 5, to tam určite budú, nemusia byť. A to, to že má niekto 4, alebo 3,8, neznamená, že sa tam nakoniec nemôže dostať. Ľudia sa naozaj rozhodujú v poslednej chvíli, e, väčšinou majú čerstvo v pamäti to, čo sa udeje tesne pred samotnými voľbami a to nikto z nás nevie, čo sa udeje tesne pred samotnými voľbami. Čiže preto je momentálne taký ten celkový volebný výsledok, že kto tu vlastne bude rozdávať karty, tak je neistý, lebo je obrovský počet strán, ktoré sa hýbu niekde v tom intervale, že my naozaj vôbec nevieme, kto bude v parlamente. To je úplne zrejme, áno, áno, Ja by som ešte k tomuto prognostickému okienku dostávaniu sa do parlamentu a asi za seba podotkol, že strana, ktorá má tých 6-7, čiže je nad 5 percentami, tak si myslím, že má väčšiu pravdepodobnosť, že sa nedostane do parlamentu, ako tie 4-percentné strany, že sa dostanú. Lebo toto, to, keď si pod tou hranicou, to je... To už odrádza voliča. Presne tak, voliča to odrádza a zase naopak, keď máš tých 6,5-7, tak, tak ho to tiež vlastne trochu odrádza, alebo si môže povedať, že veď oni sú v pohode a hodíš to niekam inam. Čiže je to naozaj veľmi zrádne hentie 6-7-percentné preferencie. Čo sa vlastne čudné trochu, že sme Martinovi Klusovi venovali toto okienko, ale mali sme tam ten pekný oslý mostík s ospravedlnením, takže to len na vysvetlenie diváčkam a poslucháčkam. My sa chceme pozrieť celkovo na kandidátky predsa, lebo to bola, asi politicky bola hlavná spravodajská udalosť, že definitívne, sa uzavreli možnosti. kandidátky a sa uzatvorili. Presne tak. A v tomto pre mňa bolo zaujímavé a asi aj pre viac ľudí, ako sa nakoniec rozhodne to Oľano, pretože... Počkaj, počkaj, nie ako sa rozhodne Oľano, ako sa rozhodne Igor Matovič. Buďme Dobre, presní. Dobre, buďme presní, ako sa rozhodne Igor Matovič, ale v tomto prípade, a vysvetlím, už to nie je celkom Igor Matovič, lebo keby to bolo na ňom, tak by samozrejme išiel so svojou tradičnou Haraburdou, ktorú by nejako popremenoval, aby to akože vyzeralo ako koalícia, ale koalícia skutočná by to nebola, takže by mu stačilo 5% na to, aby sa dostal do parlamentu. Ale napokon sa predsa len splnilo to, čím čo spomínali už niekoľko týždňov, vlastne pred podaním tých kandidátok, že išli, že idú do volieb ako naozajstná trojkoalícia, to znamená z v prvom rade zo stranou Kresťanská únia a potom aj ja, za ľuďmi. Čiže potrebujú získať 7%. Ja musím povedať, že ma to prekvapilo. Tu si aj môžem trochu nasypať popola na hlavu. Aj som pred niekoľkými týždňami, alebo možno mesiac to bol, napísal taký komentár, kde som podľa mňa veľmi rozumne a presvedčivo vysvetľoval, prečo Igor Mátovič na tú naozajstnú koalíciu nikdy nepristúpi. Pretože on potrebuje tú stranu a všetko s tým súvisiace mať pevne v rukách on ako osoba. Čiže bude sa tváriť, že pre ňo je to v pohode, veď on by kľudne išiel aj v naozajstnej koalícii, ale v skutočnosti to nikdy neurobí. A vidíš, zmýlil som sa, lebo to urobil. A myslím si, že to neurobil on dobrovoľne, museli ho k tomu nejako dokopať. Konkrétne si myslím, že to bola Anna Záborská. Tá sa tým netají, že to bola pre ňu absolútna priorita pri tých rokovaniach, že od začiatku do toho išli s tým, že oni chcú koalíciu a, a nepristúpia na tú dohodu, ako to bolo predtým. Lebo, a to už nebolo vyslovené, to už domýšľam ja, lebo proste Igor Mátovič mal všetko v rukách. Za prvé kandidátku ako takú on sa kedykoľvek keď to bola kandidátka len Oľano, mohol rozhodnúť, že odtiaľ ho hoci koho vyškrtne a je vybavené, čím si proste vynúcoval poslušnosť. A v druhom rade samozrejme peniaze, ktoré to, to, nie sú úplne celkom malé peniaze, ktoré tie strany dostávajú za voľby a všetko to doteraz išlo na konto obyčajných ľudí, čiže v zásade Igora Matoviča, nie ako fyzickej osoby, ale ako politika Igora Matoviča. No a toto už sa niektorým ľuďom veľmi nepáčilo a pani Závorskej sa to až tak nepáčilo, že si vynútila tú naozaj istnú koalíciu. Prepač, hovoril som dlho. Nie som si úplne istý, či ho museli až tak veľmi nútiť, lebo naozaj sa veľmi zmenili aj okolnosti. On kandidátku skladal vždy tým spôsobom, že našiel buď ale teda nebuď. On, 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 to mal tak, že celkom dobre zastúpenú každú ka tú kategóriu ľudí, že vždy tam mal nejakých takých hyperambicióznych trúľov, kde naozaj ich, ich ctižiadosť bola nepriamo úmerná ich schopnostiam, že veľmi chceli niečo dosiahnuť, ale nemali veľkú šancu, povedzme, vo svojom normálnom povolaní a boli ochotní urobiť čokoľvek aj užitočných idiotov potom ta, ta, takých tých, naozaj tých politicky naivných ľudí, ktorí mali nejakú veľmi úzku, špecifickú agendu, ktorú ale boli známi, ja neviem, že v ochrane životného prostredia, alebo v, nie, v niečom úplne legitimnom, ľudí, ktorí nemali žiadnu skúsenosť s a nerozumeli tomu, že keď vstúpia na takúto kandidátku, aj tak nebudú schopní presadzovať svoju agendu, lebo tam ne, nenajdú žiadnu zhodu v tej strane o svojej agende. A potom takých tých normálnych... E, naozaj cynických gaunerov bez zábran, ktorí tam šli preto, lebo sledovali nejaké veľmi úzke osobné cieľa, ale opäť mali um, aspoň nejakú poznateľnosť v populácii. Že to boli nejaké výrazné tváre. A, A pretak, jemu či... sa podľa mňa míňa zásobáreň týchto ľudí po poslednom volebnom období, že vliezť na kandidátku Ojanu už nie je dnes úplne cool. A sa mu miňajú hlavne tí dobromyselní, naivní, mi vieš tú stranu predať. Že si mnoho ľudí povie, že úplne sa mi nepáčia, ale budem ich krúškovať, ale budem ich voliť, lebo chcem krúškovať Aničku, ktorá zachraňuje túlavé mačiatka a hrozne jej fandím a držím palca, a chcem, aby tam bola. Toto bola istá časť jeho úspechu. A momentálne tam v podstate on urobil, pre mňa je bizarné to, že on vlastne urobil koalíciu s dvomi politickými bezdomovkyňami, ktoré on vlastne, však Veroniku Remišovu on dovliekol na svojej kandidátke a Anu Záborskú vlastne v poslednom volebnom období tiež potom, čo už aj na, na KDH to bolo priveľa a sa jej zbavili, čiže to, to sú fakt, že politickí bezďáci ktorí sami o sebe majú už nula výtlak. Oni keby kandidovali sami za seba, za ľudí, alebo tak kresťanská únia, to, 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 ne, to neurobí merateľné číslo v podstate. Čiže nemyslím si, že oni mali naozaj nejakú že tvrdú páku na ňoho. Okrem toho, že on ich tam naozaj chcel... Ja, keď urobí Igor Matovič niečo, že nie je veľmi dobre čitateľné, mám tendenciu za tým vždy hľadať nejaký zištný ekonomický úmysel. A jediné, čo mi z toho vychádza, je to, že trojkoalícia môže vo voľbách minúť nie 3 milióny eur, ale 9 miliónov eur, ktoré tie dve strany síce nemajú. A Igor Matovič ich zo svojich stranických peňazí nemôže legálne poskytnúť. Ale vieme, že Igor Matovič je veľmi kreatívny a nie je hlúpy a je určite oveľa lepší účtovník ako napríklad Martin Klus. Ja by som použil trochu iné slovo ako účtovník, ale Si. Viem sa. si predstaviť, že nájde metódy, ako na tomto aspoň finančne zarobiť. On, e, otázka je, že ak, ako on sám číta svoje šance vôbec dostať sa do parlamentu, lebo on si teraz posunul kvorum. A jeho preferencie nevyzerajú nejak rúžovo. Tým, ako zvýšil kvorum, ktoré potrebuje na vstup do parlamentu, sa úplne zásadným spôsobom ohrozil. A je celkom možné, že on už to číta tak, že on už v politike nemá veľkú budúcnosť, ale čo je doma, to sa ráta. A preto ja si myslím, že celý zmysel tej trojkoalície pochopíme vtedy, keď to prebehne a keď budeme sa schopní pozrieť, že akým spôsobom ak vôbec budeme schopní sa na to niekedy pozrieť, že akým spôsobom tiekli volebné peniaze, odkiaľ, kam, komu sa platilo, za aké služby, v akých objemoch, e, za akých peniazí a možno potom pochopíme zmysel celej tejto trojkoalície. Takto ďaleko ja by som nešiel. Sam súhlasím s tebou, že to bude veľmi úžitočné sa na to potom pozrieť, keď to uvidíme, ale ja si myslím, že tu naozaj zatiaľ môžeme uvažovať politicky. Tie motívy budú v prvom rade politické a to, čo ty si spomínal, že, že nevieš, čím by ho Anna Záborská vydierala, lebo ja by som dal... Nevyderala, ale tlačila. Tlačila, povedzme takto. No, to, Remišov... obchodný tlak nemusí byť vydieraný. No, dobre, tak... Ja a... mám niečo, čo ty chceš a kladiem si... Ja, ja som to nemyslel tlak. nejako akože kriminálne alebo vzlom, ale naozaj mm. ako nejaký politický nátlak, ale ďakujem, že si ma opravil. Veroniku Remišovú v tomto by som dal úplne nabok, tá sa podľa mňa proste zviezla podľa toho výsledku, lebo to už tam nenásobí. Už to bolo jedno, áno. Tak, nenásobí nedeli, či si dvojkoalícia alebo trojkoalícia. No, no pridelenie si za voľby, áno. To, to je pravda, Iný ale, to by, ale to by si musel vidieť, čo oni si napísali do tej koaličnej dohody, to je pravda. ktorú my napríklad tiež dnes nevidíme, to patrí do toho balíka, ktorý si ty spomínal, že to bude potom zaujímavé vidieť, akým spôsobom to tieklo. Ja s tebou úplne súhlasím, že jedna či druhá pani poslankyňa, keby kandidovali, tak by naozaj nenamútili nič v zmysle nejako, že by si pomohli ale špecificky v prípade toho kresťanistického hnutia pani Záborskej ja si viem predstaviť že ona by vedela ublížiť Oľano tak ako napríklad ublížila vtedy KDH, keď oni chceli, aby jedno volebné obdobie si dala pauzu a nekandidovala, a ona proste, že nie, vtedy ju zobral Igor Matovič a, a mohli svojim tým tradičným spôsobom hádzať nejaký typ špiny na KDH, že to sú, ja neviem, poctiví kresťania, alebo tam nemajú Annu Záborskú, alebo neviem čo presne, oni si vždycky niečo vymyslia. Takže viem si predstaviť, že v tomto by mohla byť Anna Záborská kreatívna aj voči Oliano. A, a toto je vec, ktorú Igor Matovič nemôže potrebovať. On, on je od tých kresťanistických hlasov dosť závislý, vieme, že tam, to sú tam vždycky mnoho desatisícov až tisícov hlasov, ktorí mu chodia práve, lebo som bol až prekvapený, že si nespomenul tento typ záujmovej skupiny, ktorú on systematicky chcel dáva na tomu, kandidátu. Chcel som sa k tomu Sú tieto kresťanistické krúžky a on to tam potrebuje mať. Že, že tá matematika mu vyšla takto, že radšej 7% kvórum to ma prekvapuje, ale skôr si myslím, že takto nejako uvažovali. Ale máš pravdu, nemôžeme to teraz vedieť. Lebo Igor Matovič, my síce vieme, že jeho mentálny svet je presne tento kresťanistický, že k tomuto on má osobne najbližšie, len on to nikdy nedával najavo pred žiadnymi voľbami. On sa práve tak snažil tváriť tak neutrálne, keď si spomenieš. To pre neho nebola pre neho ako pre osobu nikdy téma. Áno, Ale robili to za tie krúžky. Robili to za ňo tie krúžky, len to bolo vždy tak, že to sú nejakí ľudia, ktorých som ja dal na kandidátku, aby tam boli aj oni, ale mám tam predsa aj iných. A teraz on ako keby sa prihlásil k tomu kresťanizmu týmto gestom. A pokon Veronika Remišova tiež nie je práve liberálka, ani sa tak nikdy netvárila v zásade. Áno, toto sa, je za ľudí sa chcelo tváriť ako tá príčetná konzervatívna strana, ktorá tu chýba. Problém je, že z toho urobili oportunisticky volebný ve vehikel, na ktorom pricestovali do parlamentu však v ja si myslím, že on si ho aj veľmi vychutnal, Veroniku Remišovu, že tam už naozaj ten syndrom tyranej političky je definitívne zabetonovaný a ona v tom už naozaj ide, že keď ju Igor Matovič tlčie, tak ona vie, že za že si to zaslúžila a keď ju náhodou nejaký deň netlčie, tak vtedy ona má naozaj dobrý a šťastný deň. E ale on sa týmto ako keby naozaj, že teraz prihlásil k tomu, že áno, že my sme tie, to radikálne politické kresťanstvo, ktoré tu naozaj sa bude byť za zákazy interrupcií a, a za všetky tieto agendy. A on tam bude strácať nejakých voličov, ktorí toto dokázali vytesniť, ignorovať, lebo on má naozaj veľmi pestrý aj elektorát, nielen nie kandidátku, kde to z toho logicky vyplýva a veľkú časť týchto ľudí stratiť. Že to je zrejme aj nejaká zmena celkovo, že volebnej stratégie toho čudného spolku, lebo odmietam nazývať naozaj oľano politickou stranou. Nesplňa žiadne parametre politickej strany. No, niektoré formálne, áno, to akože, prepáč, že do toho vstupujem. Ja viem, že si rozumieme v tomto, že áno, na papieri na, Na, na Igorovi Matovičovi vždy všetko sedie, je to úštovníctve, ktoré má u babky na pôjde, len realita je potom spravidla niekde celkom inde. Na papier mu sedela aj kniha jazd, keď vozil svoju mamku. Ehm. Mne to vychádza, že možno on si identifikoval ako súperov, že treba to KDH práve, ktoré teraz rastie a on má pocit, že mu budú kradnúť hlasy, no tak si vytvoril takúto nejakú že kresťanistickú trojkoalíciu, aby, aby presne že oslabil to KDH. Môže tam byť aj niečo osobné v tom, ťažko povedať. Ale v tomto okamihu to nevyzerá ako víťazná stratégia v žiadnom prípade. To ešte, Uvidíme. Ja v tomto... do sa to samozrejme môže veľmi zmeniť, tomu rozumiem, pretože v tomto okamihu to nevyzerá ako víťazná stratégia, lebo on sa natlačil do takého priestoru, kde je obrovský pretlak ponuky. To prípušťam, ale on je jednoducho v tom politickom marketingu vždy dobrý, vie vnúcovať témy. Napríklad už aj to, že sa tu o tom takýmto spôsobom rozprávame, svedčí, že, že sme ako občania a pozorovatelia politiky nejakým spôsobom, v našom prípade skôr takým zahnuseným, ale nejakým spôsobom fascinovaný. Z toho jeho výkonu on vie prichádzať s novými a novými nápadmi, zaujať verejnosť, aj sa dostaneme ešte k nejakým ďalším veciam, ktorými mňa napríklad zaujať ale ešte v prípade tejto kandidátky. Takže keby ja som si mal teraz staviť, tak skôr by som si stavil na to, že sa tam dostane aj s tými 7% možno, že stavia aj na to, že bude takýmto spôsobom môže simulovať nejakú muskulatúru. Hej, že ja, ja sa žiadného kvóra a hranice nebojím, takže to chce nejakým spôsobom tento typ sebavedomia preniesť na voličov. To nie vždy funguje, samozrejme niekedy je to smiešne, ako keď Richard Sulík povie, že on sa nebude šarpať s nejakými 4-5 percentami on ide predsa on ide vyhrať, voľby, vyhrať voľby čo sa zatiaľ nie úplne osvedčilo táto stratégia Prígorovi Matovičovi uvidíme ale on, on má naozaj v rukách ešte v ani nie, že tromfy, ale množstvo nápadov. A keď sa napríklad on ruve v jednom priestore s niekým, tak on väčšinou tú druhú stranu nejakým spôsobom nie, že porazí, ale nejak ju tak Podrazie. vyštípe, a vymýškuje a podrazí. <laughs> Veď sme videli nieraz, ako sa pretekal z KDH a ako to skoro vždy dopadlo. Ja si myslím, že on je pripravený si naozaj obrazne povedané, že obicyklovať to Slovensko. No, Toto to, to, to treba vykonáva, uznať, že on veľmi a... tvrdo pracuje a naozaj chodí priamo za ľuďmi, čo vieme, že pomáha. Tak je to najúčinnejší nástroj stále. Nie, nie sociálne siete, nie billboardy, ale prísť a, a rozprávať s ľuďmi. A jedno, že ťa nemajú radi, ale už keď ťa tam vidia ako živého človeka, tak vieš naozaj zmeniť postoj. Osobitne je to významné, keď... Keď možno... si prvý živý politik, ktorého videli v tej dedine. To sedí, ale nie, je to som chcel povedať, že ono ti to možno až tak nepomôže, keď sa chceš dostať z 27% na 32%, ale keď sa chceš dostať... Z... 5 alebo 6 na 7 alebo 8, tak toto ti naozaj drastickým spôsobom mm. pomôže, lebo vtedy sa každý ten jeden človek počíta a on má napríklad peniaze na to, aby chodil do tých regiónov. To sa málo vie, ale tieto akcie v tých kultúrákoch a podobne, čo, čo sa nám zdá také akože nie atraktívne, tie gulaše a tak, to je v skutočnosti veľmi drahé, preto to nie všetky strany robia a nie je tak intenzívne. Igor Matovič tým, že si tam nasyslil tých strelím od boku 15 miliónov, tak jemu to môže byť naozaj úplne jedno a môže si dovoliť vlastne hocičo. Áno. V rámci zákonných limitov. Čiže uvidíme, bude, bude zábavné, veselé a zaujímavé sledovať aj jeho kampaň, ale naozaj v tomto okamihu trojkoalícia vyzerá ako veľmi riskantná a nie práve výťazná stratégia. Ja by som súhlasil s, tým mne s tou prvou mne, mne, sa, mne sa páči to, že on sa týmto konečne vyfarbil on sám na, na tú hnedú farbu, ktorú on živa má. Už v tejto koalícii nebude môcť hovoriť, že... Veď my tu máme aj liberálu. Hovoriť to bude... Samozrejme, moc, že to bude ale hovoriť. Ale som opraviť. Už, už mu to neuverí nikto v tomto okamihu. Tak mne sa zdá, že napríklad občan Ľubomír Galko mu to uveril a opakuje to po ňom. Ale, oh, ale občan ale Ľubomír rozumiem, Galko že... je obrovská zábava. Ano, to, to, je tak, to je tak level Martin Klus zhruba príbližne, ale to som naozaj ani tu nechcem o ňom rozprávať, len, len tak na okraj e, mi to nápadlo, ale rozumiem, že ľudia na kandidátke asi budú predsa len ochotnejší uveriť tvrdeniam Igora Matoviča ako tí mimo kandidátky, ktorí by ju mali potenciálne voliť. Mal som k tej kandidátke alebo k tomu predstaveniu ešte asi dve veci a jedna je a iste, osoba líderky. Lebo na tej tlačovke líderka Mária Šofranko, neviem či ju diváčky a poslucháčky za uplynulé 3 až 4 roky nejako zaregistrovali, ja príliš nie, ale teda viem, že viedla Oliano naposledy do volieb, tak teraz akože odovzdala líderské žezlo Erike Jurinovej. Erika Jurinová, ako isto, alebo väčšina ľudí vie, je jedna z tzv. original 4 Oliano. Ona má predsa trochu iný výtlak ako mala pani Šofranko. To tiež. Ale teraz mi ide o niečo iné. Ona je totiž županka už od roku 2017, ak si dobre pamätám, keď ju zvolili proti, proti pánovi Blanárovi. Ona si nechala urobiť exorcizmus v úrade hneď potom, ako ju zvolili. To, to je dobré pripomenúť, lebo to súvisí s tým, o čom sme hovorili pred chvíľou. Asi áno, asi áno. Ale o niečo iné mi išlo. Ona sa vtedy a tu treba povedať, že aj s Jozefom Vyskupičom aj Jurajom Drobom sa vtedy vzdali poslaneckých mandátov a prevzali si tie županské, lebo tieto mandáty sú predsa absolútne nezlučiteľné. Oni to tak tvrdili. Môžu mať na to ľudia rôzne názory, ale oni toto tvrdili, tak preto sa vzdali tých poslaneckých mandátov. No, upresníme, že Juraj Droba nie je na kandidátke Oľano. Dobre, aby si ho náhodou niekto nespojil, on by si to naozaj nezaslúžil. Dobre, ďakujem. Ten má s tým totiž spoločné to... Že sa vzdal mandátu. Že, ale... že sa vtedy vzdal mandátu. A, no, a, a toto, s čím budem pokračovať, Všetci títo traja ľudia si v roku uplynulom, čiže 2021, 2, pardon, opätovne vypýtali županské mandáty, ktoré im relatívne nedávno občania dali. No a všetci títo traja ľudia tiež tvrdia naďalej, že tie mandáty županský a poslanecký sú nezlučiteľné a napriek tomu niekoľko mesiacov potom, čo dostali tie županské mandáty, tak teraz sú na kandidátkach a upriamujeme svetlo na pani Jurinovú, lebo ona je na čele tej kandidátky. Že prvá osoba v zozname, ktorá by to mala brať najvážnejšie tú stranu nejakým spôsobom lídrovať, hoci no, to tu samozrejme už nikto neberie vážne v prípade tejto strany. A ona sama hovorí, že ona vlastne nevie, či si ten poslanecký mandát prevezme, keď jej ho občania dajú. To znamená, že ona zrejme dostane mnoho 10 tisíc hlasov a ona otvorene hovorí, že ich vlastne vyhodí von oknom, lebo toto to, to do... to smrdí podvodom, ktorý nie je zo zákona, že stíhateľný podvod, a môžeme to pokojne nazvať volebným podvodom, že tí župani vedomé idú na kandidátku preto, lebo vedia, že prinesú hlasy, ale nemajú vôbec v úmysle potom ten mandát vykonávať, čo je obyčajný sprostý podvod na voličovi. No, mne sa zdá, že pri nejakej inej príležitosti už ma istý právnik upozorňoval, že... Keby sa toto riadilo nejakými zásadami občianského zákonníka, tak by to bol vlastne aj právne neplatný akt. Lebo ty to máš robiť s vážnym úmyslom dostať tomu svojmu záväzku, kdežto toto je proste očividná šaškáreň. Oni si robia srandu z nášho vlastne ústavného systému a, a teraz nech mi diváčky a poslucháčky odpustia trochu pátosu. Ja, ja tento volebný akt považujem niečo až za také... Mm, posvetné. Trochu posvetné, ako keby v demokracii. Lebo ten volič, ako suverén, on nemá príliš veľa možností, ako naozaj priamo rukolapne prenášať tú moc ďalej do tých súkolí. A toto je ona. A títo ľudia, oni sa tomu aktu v zásade vysmievajú. Oni hovoria, že to je nejaká blbosť, nejaká šaškáreň, že na tom nezáleží. Niektorí sa obhajujú tým, že veď my sme to vlastne tým voličom povedali dopredu, čo oni nikdy nepovedia tak úplne celkom doslova dopredu. Oni tak zahmlievajú, že uvidím, rozhodnem sa. Ale aké uvidím, rozhodnem sa? Že veď pred pol rokom ste si vypýtali akože ten županský mandát. Takže čo, vy ste vedeli, že najneskôr treba z o rok a niečo, že budú voľby, tak snáď to mysleli vážne. Ak ste to nemysleli vážne, tak sa naozaj, že straťte z očí. Že toto je výsmech občanom. Pre, akože, ja viem, že toto ľudia neberú až tak vážne, ale mňa dlhodobo ma to dráždi asi tak od roku 2016 zhruba. Lebo ja som ešte pochopil, keď Richard Sulík v roku 2014 kandidoval ako líder kandidátky SAS do Europarlamentu, hoci dva roky predtým si vypýtal mandát poslanca v normálnom parlamente, teda v domácom. Ale dobre, mal som pochopenie. Ale on dostal ten mandát ísť do Európarlamentu, takže sa vzdal domáceho na Slovensku a o dva roky si to zase rozmyslel a išiel si pýtať mandát do Slovenského parlamentu. Dvakrát, po, dva roky potom, čo ho dostal do Európarlamentu, kam išiel dva roky potom, čo ho dostal do domáceho parlamentu. Oni tí voliči, lebo takí sme, oni mu ten mandát naozaj dali a on sa potom poškrabal v nose a povedal, že viete čo, ja vám na vašich neviem koľko 100 tisíc hlasov kašlem, krúžkov, ktoré dostal. A nikomu to v zásade neprekážalo, lebo veď asi v Europarlamente je lepší plat, tak, tak prečo on by túto dôveru naozaj sa aj zhostil a, a preniesol to do toho parlamentu, kam mu dali hlasy. No a od tých čias sa to nejakým spôsobom normalizovalo. Možno je aj príznačné, že tu rozprávame o stranách SAS a Oľano, ktoré sú tak trošku spojené istou šnúrou, ktorej sa hovorí pupočná. Že to no, sú... Že áno, veď stranu Oľano vygenerovala strana SAS, hoci to bol taký, že nezamýšľaný vedľajší efekt, ale už sa toho nezbavia. Ale áno, a na tomto vidí, že oni sú z časti zrodené, tie strany, z takého toho postoja, že a, to pravidlá, to sú také blbosti a formalizmus a to treba robiť, vieš, s takým zdravým rozumom a tak nejako inak a, a nie ako ten tí upetý pápradovia v tých oblekoch, čo, čo to berú vážne, nejaké rokovacie poriadky a, a ducha ústavy a podobne. To treba robiť proste inak. Kam to vedie, to sme videli v uplynulých troch rokoch, takže aj preto ma dráždi, že, že v tom takýmto zanovitým spôsobom pokračujú. Pritom dá sa to urobiť menej hlúpym a rovnako účinným spôsobom v podstate, keby ten župán robil alebo teda robil kampaň, že stal by sa súčasťou kampane tej strany ako župan a povie, že toto je moja strana a odporúčam, aby ste ju volili. Môže dosiahnuť veľmi porovnateľný efekt, ako keď sa postaví na tú kandidátku. Možno to ja neviem posúdiť. On to samozrejme nemôže robiť ako župan. Nie ako župan, môže to robiť ako, fyzická strany, osoba. Ako fyzická osoba. To áno, to, to, samozrejme. Však každý vie, že to je župan, keď v tom kraji žije, vieš. A... T... Erika Jurinová asi nebude zbierať hlasy v Prešovskom kraji. Iste, ale tak oni to samozrejme tiež vedia, akurát si to vyhodnotili tak, že toto je sichr, to je má to o, nejak, o niečo vyššiu e, konverznú mieru, alebo ako sa tomu hovorí v tých marketingoch a podobne, tak, takže preto ich tam proste dajú. E, lebo im to naozaj svedomie nehryzie, oni si nevravia, že oni o, o tom, my sme oklamali voličov. Oni o tom vôbec nerozmýšľajú tým spôsobom ako ty. Možno trošku áno, lebo tu, aby som niečo pekné aj o niekom povedal, tak napríklad v roku 2020 v parlamentných voľbách Erika Jurinová a Jozef Vyskupič do parlamentu nekandidovali, lebo predsa mali svoj županský mandát, ktorý mienili obhajovať, takže nebudú predsa takýmto hanebným spôsobom klamať voličov, aspoň ja to tak čítam, a, a, aby sa uchádzali o miesto v Národnom parlamente. Na rozdiel od Juraja Drobu napríklad, ktorý aj vtedy kandidoval do parlamentu s plným vedomím, že bez ohľadu na to, ako to dopadne, tak on si ten mandát neprevezme. Ale tak čo, ak to prinieslo 27 hlasov, tak dobre. Ináč to isté platí aj pre Luciu Nikolsonovú, ktorá nemienila odísť z Európskeho parlamentu vtedy ani náhodou. Vlastne toto je nový prvok v slovenskej politickej kultúre, za ktorý vďačíme Richardovi Súlíkovi a mm -hmm. jeho politickej eseročke. Zhruba tak nejako. A a zlostím a preto o tom aj toľko rozprávam, ospravedlňujem sa, že sa o tom takmer vôbec nehovorí, že sme to ako spoločnosť, pozorovatelia, novinári a vlastne aj politická konkurencia prijali, že no tak to tak je, vie, že, že, nikto vlastne im za to nenadáva, to tak proste prechádza, čiže je to vlastne normalizované, takže aj teraz to prešlo bez nejaké. Akože pár otázok samozrejme pani Jurinová na to dostala aj, aj pán Výskupič, ale tak zabalil to takým nejakým, no neviem a uvidím aj vybavené. Ja sa priznám, že u mňa to už padlo do tej kategórie, že dom v plameňoch, špinavý záchod ma v tomto okamihu netrápi. A to stále neznamená, že to nie je špinavý záchod. Ja to vnímam ktorý asi by inak... si zaslúžil, že, že, naozaj už je že aj farebný, aj páchne a že fakt by ho bolo treba prebehnúť nejakou chemiou a kefou, ale horí strecha. Čiže... Dobre, ja to berem o niečo vážnejšie. Ešte tu mám poslednú tému k tomu Oľano, asi tomu dávame veľa času, ale to sú podľa mňa vďačné témy, lebo keď už tam mal tú Eriku Jurinovu, tak Igor na nás vytiahol jednu z tých svojich oblúbených fint, ako nejak gamifikovať alebo osviežiť voľby a rozpráva, že vlastne tie voľby budú voľbou nového predsedu Oľano. Že podľa toho, kto dostane viac krúžkov, či on alebo Erika Jurinova, to bude nový predseda, respektíve predsedníčka strany. Čo je relatívne akože asi úspešný nápad trochu, lebo to je také, že vtiahneš tých voličov do toho, chceš im dať najavo, že aj tam môžu o niečom rozhodovať, napríklad môžeš voliť Oliano, aby si sa pomstil Igorovi Matovičovi. Ja, ja, ja nevylučujem vôbec, že zo pár takých voličov koncept, sa naozaj... Ale... Bizarné, ale môže to výjsť. Nemusí sa tu Igor Matovič obávať naozaj, že poprvé, nikto tam ho nemôže poraziť v tomto, lebo naozaj drvá väčšina ľudí, ktorí volia Oliano, tak to volia preto, že volia Igora Matoviča a ten krúžok mu tam jednoducho fúknu. A on sa týmto môže tváriť, že on má nejakú stranickú demokraciu, on sa predsa nebojí konkurencie, takže nech sa páči, že vymyslí si naozaj takúto absurdnú disciplínu, v ktorej nemôže prehrať, vydáva to za... V nejakú stranickú demokraciu a potom sa tvári, že vlastne on legitímne vyhral, takže dajte pokoj. Aj keby prehral. No, keby stále, aj nedaj Bože, stále prehral. By sa Erika Jurinová stala presne takou predsedničkou, Oľanou, ako bol Edward Heger predsedom vlády. Ak by sa vôbec stala nejakou predsedničkou, o tom ja mám naozaj vážne pochybnosti, že keby sa nejaká takáto astronomická náhoda stala. Či on by jej to naozaj aj formálne odovzdal, či ona by si nepovedal, že oh, to ja si netrúfam na, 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 na takú mohli vážnu by vec. odmietnúť, ale... Pokojne, e... hoci, čo, také možné. A tiež... Ako ale c... mohli by sa dohodnúť aj na tom, že to príjme. Lebo on, on si naozaj aj ten svoj pôvodný tím vyberal podľa nejakého kľúča. Presne súhlasím, že on síce veľmi nerád, ale možno, že by na to pristúpil, tak ako keď sa Eduard Heger stal predsedom vlády, ale zjavne si dal záležať aj v prípade Eriky Jurinovej, aj v prípade Eduarda Hegera, aby to neboli tí najasertívnejší ľudia, ktorí po ňom prevezmú formálne kompetencie. Napokon pán Heger sa tým ani vôbec netají. Neviem, či si videl myslím, že pred týždňom boli v jednom štúdiu s Igorom Matovičom, kde Heger sám povedal, keď sa bavili o tom, že kto nesie zodpovednosť za vládu, tak on tak rozhodil rukami, no veď ste videli, aký ja som bol asi autonómny premiér. Pochopíš to, že niekto je taký ozembuch, že on o sebe sám takto verejne povie, že ja som si vlastne neplnil ja svoje ústry. Ja, ja som len bábka. Oni mi povedali, lebo každý vie, že tebe ako premiérovi nemá kto, čo rozkáza, akože formálne, aby si splnil niekoho pokyny. On povedal, že on sa proste podriadil neformálnym politickým pokynom, lebo ja som proste taký. Škoda, že tam ešte nezajerčal, lebo to by bolo ako na, naozaj dokonalé potom. Späť k Erike Jurinovej. Takto si Igor Matovič prezieravo asi vyberá ľudí, že keď príde naozaj k niečomu zlému, tak jemu to zase až tak neublíži. E, áno, to je, my, myslím si, že toto je úplne jednoznačné, že on presne vie, komu tieto posty ponúka, za akých okolností a má to veľmi dobre vykalkulované vopred. On je naozaj výborný e, taký joker slovenskej politiky a, a, a k tomu patrí aj tá bizarná show, samozrejme. E, Olano, Olano je naozaj taká freak show, aj preto je to také úspešné, ale e, pre mňa nie je vlastne problém samotný Igor Matovič alebo Boris Kolár, lebo oni sú iba také tie obzvlášť negustiózne symptómy choroby, ale oni nie sú choroba. A si predstav, že by títo ľudia kandidovali v normálnej, zdravej, demokratickej spoločnosti, kde si ľudia uvedomujú dôsledky svojho volebného rozhodovania, no tak by nemali nejaký merateľný volebný výsledok ani jeden, ani druhý. Nikdy by sa nikam nedostali. Čiže to je, to je zrkadlo spoločnosti, že, že tento spôsob správania sa dobre čitateľný, jasne zrozumiteľný, je úspešný tomto by som bol opatrnejší, čo sa týka úspechu v zahraničí. Naozaj vo všelijakých dosť vyspelých krajinách vidíš všelijakých ľudí sa niekam dostať. Ide o to, čo všetko im umožní to ďalšie okolie vykonávať v politike. Lebo toto ja si myslím, že Igora Matoviča alebo Borisa Kolára by mohli ešte aj vo všelijakej inej krajine niekam zvoliť, ale aby ich nechali besnieť takým spôsobom, ako ich nechalo ich politické okolie na Slovensku, to je veľmi málo pravdepodobné. To, to je možné asi len v tomto čase, v tomto priestore, keď sme si povedali, že, no, nie my dvaja, ale myslím takú širšiu občinu, že zbavili sme sa Roberta Fica a keďže ho nechceme naspäť, tak vlastne títo to môžu robiť všetko a tebe, keď sa to nepáči, tak si zlosin a, a dláždiš cestu Robertovi Ficovi. Ty ju dláždiš, nie len ľudia, čo e, demolujú tento štát No, takže tým... Ale to akceptovala aj veľká časť e, ich voličstva. Nie, nie, nie to sadí, politického to áno. okolia. A to som zlobil, že áno, iste občas bizarné postavičky dokážu vystúpať e, na vrchol, takže vy, vyplávu na vrchol aj alebo na hladinu aj v iných krajinách, ktoré majú že dlhšiu demokratickú tradíciu, ale nevydržia dlho pomerne rýchlo padnú a nie len na tom, že to ich bezprostredné politické okolie im nedovolí úplne čokoľvek, ale oni v ďalších voľbách pohoria veľmi často. Lebo, lebo, samozrejme, že keď je niečo veľmi bizarné, krikľavé, tak to púta pozornosť, zaujme to, že môže to na chvíľku zaujať. Ale u nás Igor Mátovič tu nebol že v politike, že jedno volebné obdobie. Uvidíme, ako, či ho ešte niekedy pustí voliť aj k nejakej moci, alebo aspoň k nejakému podielu na moci, ale pre mňa je bizarné, že on dnes má merateľné preferencie. Po tom všetkom, čo sa tu stalo, Tieto... by si predpokladal, že on naozaj, že bude, že, že volebné preferencie 0,0 nič. To by som nepredpokladal, musím povedať, že predpokladal by som, že sa vráti k tomu svojmu jadru a, a že aký obal bude ešte okolo toho jadra, povedzme 3-4% či, či bude nulový a teda bude mať 3-4% alebo bude nejaký to znamená, že sa dostane k 5-6% alebo nedaj Bože to dokáže ešte viac náfuknúť to, to už nemôžeš vedieť, ale, ale 0,00 to by som naozaj nepovedal Ja by som súhlasil, že Trico Gauss nepustí, že ten jeho klobuk ti povie, že áno, že tam budú, ja neviem, tie 3-4% ľudí, ktorí sú schopní voliť, že úplne niečo bizarné, abnormálne, úplne mimo reality, mimo akýchkoľvek pravidel, ale pozri sa, aký je tam pretlak v tom priestore. Myslím teraz tých ľudí v ponuke, lebo toto nie je len Igor Matovič, to je, to, to, to je Matovič, Danko, uh, Dobre, toto už je širšia debata. A, na, a mohli by sme teraz celkom pri, pridávať. Nepripravoval som sa na tom, asi by som aj urobiť, že celý menný zoznam ľudí. Mne, mne do tej kategórie klub pohodlne spadne ešte naozaj tá Veronika Remišová. A keď, ich, keď, keď narátaš, že, že koľko majú oni dohromady toho zastúpenia, tak tam už popieraš strica Gausa, lebo na tej ľavej strane kryvky by nemalo byť, že... 30 alebo 40% populácie. Hovorím, na toto nie som celkom prípravený. A... Ťažko sa to porovnáva s inými krajinami, lebo niečo ako Igor Matovič zase tak ľahko nenájdeš. A, to, že, veš, a ešte Boris ab... Johnson. Ešte ako... aby to malo áno, aj toľko to je... moci. Tak to je úplne iný level predsa. Absolutne. Môžete nápadnúť Donald Trump napríklad, hej, ktorý po povedzme nie je najpresvedčivejšom výkone, nadalej zostáva jedným z najobľúbenejších amerických politikov a, a horúcim kandidátom na budúceho prezidenta. Takže v tomto ja by som sa až tak nebičoval, hoci samozrejme zlostím sa dosť na občanov, ktorí umožňujú toto celé. A, a to nemyslím naozaj len Igora Matoviča, ale aj celé panoptikum postaviček. Ale čo no nebudeme tu asi teraz spievať žalmy a... a a až tak plakať, hoci sa nám to môže nepáčiť. Spomínal si Borisa Kolára, takže poďme k nemu. Máme takú vlastne skôr neudalosť z tohto týždňa, keďže neviem, či si, koľko ľudí si to všimlo, ale dialo sa v parlamente, nedialo sa, sa, ne, ne, ne sa v parlamente odvolávanie Borisa Kolára z postu predsedu e postup bossa zákonodárneho zboru? Tak pokúšali sa otvoriť schôzu o, na ktoré, s jedným programom, to je od odvolanie predsedu parlamentu. Tu sa napočudovanie otvoriť ani po štyroch pokusoch nepodarilo, čo je... Rozmýšľam teraz z ktorej strany to chytiť, že o čom to svedčí viac, či o tej nie najväčšej politickej prezieravosti navrhovateľov pretože toto dopadlo v zásade ako pred tromi rokmi, keď vypukla kauza diplomovky Borisa Kolára, tam sa ľudia zavzdušňovali, Juraj Šeliga a, a všelijakí ľudia z SAS a za ľudí ho vyzývali, aby odstúpil a hovorili, že to je podmienka a tak ďalej, že na tom trvajú a on sa na nich pozrel, že no, ak na tom trváte, tak poďte do hlasovania. No a v skutočnosti potom tam boli asi že 4 hlasy za odvolanie. Že tam si nikto ne nepremyslel ten krok B. Hej, že môže sa mi to nepáčiť, môžem aj nejakže vyzvať, ale že opatrne s tými silnými rečami, lebo skončíš povedzme, nie dôstojne. Že, že asi ti na tom zasa až tak nezáleží a stiahneš chvost. Čo sa presne stalo? pred tými troma rokmi a, a teraz to vlastne bolo podobné. Hej, tí demokrati z SAS nazbierali 30 hlasov alebo podpisov na to, aby tú schôdzu zvolali, ale vôbec... A zvolávali to s tým, že vlastne vedeli, že tá schôdza sa buď ani poriadne nebude konať a ak, tak ten Boris Kolár nebude odvolaný, lebo jednoducho v tom parlamente na to z rôznych dôvodov nebude vôľa a tým pádom Boris Kolár bude môcť povedať, že aha, ja mám dôveru, vlastne ešte on z toho nejakým spôsobom bude môcť politicky vyťažiť, respektíve mu to pri najmenšom nejako neublíži, ale demokrati si zrejme povedali, že to je jedno, im to stojí za jednoduché tlačovku, aby sa mohli nejakým spôsobom prezentovať a byť viditeľní. No a celé to dopadlo v zásade podľa očakávania. Ja to vidím v trochu ešte širšom kontexte. Už keď ho tento parlament si volil za prvého medzi krivými, tak ja už som vtedy mal pocit, že už by sa tá funkcia aj mohla rovno premenovať na kapi, ktorá je, je to taký tradičnejší názov v Kosanostre ako predseda Národnej rady, to je podľa mňa malý honor pre Borisa Kolára. A, naozaj my o Borisovi Kolárovi nemôžeme povedať mnohé veci, lebo ctíme prezumpciu neviny, ktoré sú, sú o ňom verejne známe a on to v podstate, on, on, on sa tým nechváli ani to netají celú svoju minulosť. Jednoducho má nejakú svoju povesť, ktorú si človek buduje tým, akým spôsobom žije, s kým sa stýka, v akom prostredí sa pohybuje poslanci, keď ho volili za predsedu, o ňom vedeli všetko, čo vedieť potrebovali na to, aby za ňo nehlasovali. Dokonca treba povedať, že keď Richard Sulík a Andrej Kiska súhlasili, že vstúpia do koalície s Borisom Kolárom, vedeli o ňom všetko, čo o ňom potrebovať, vedeli na to, aby mohli povedať Igorovi Matovičovi, že pozri Igor, buď on alebo my, a Igor Matovič by vtedy nebol mal na výber, nemal by síce ústavnú väčšinu, ale musel by ísť do toho bez Borisa Kolára, lebo iba Boris Kolár mu nestačil na väčšinu. Pre nich to nebol až taký morálny problém, aby sa týmto spôsobom zaťali. Rozumiem tomu. Mali inú motiváciu na vstup do politiky, iné ambície, iné priority. Rozhodli sa, že teda im Boris Kolár až tak nesmrdí, aby do toho nešli v poriadku a mali o ňom aj politicky všetky informácie, ako na, naozaj e, tvrdiť o Borisovi Kolárovi, že to bol nejaký prozápadný, proeurópsky politik kým sa nestal predsedom parlamentu. A vtedy je, tam ešte nemal Martina Klusa, vieš, ako kotvu geopolitického smerovania. Je, je jednoducho debilné, lebo stačí si pozrieť ktorékoľvek jeho video, ktoré dával na YouTube a je ti úplne jasné, že to je normálny, že na, najbližší spojenec pravicových extrémistov európskych, ako Marine Le Penová, alebo Salvini Mateo a Salvini a podobní ľudia, že on, on bol normálne, to bol taký, že light kotleba pre zlatokopky. To, to, to bol imič Borisa Kolára, to bolo to, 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 s čím on išiel do volieb. A, on sa tým netajol, presne. To boli, a vôbec sa tým netajol. On, on, o ňom môžeme povedať veľa škaredých vecí, ale nemôžeme o ňom povedať, že je pokrytec. Pokrytci sú všetci tí šašovia, ktorí teraz zistili, že on prefackal svoju frajerku. No fuj, poďme ho odvolať. Akože keď vám nevadilo to všetko ostatné, tak ako chlapci... Toto je už. A v tejto fáze, že keď je to už iba formálne... Dobre, bolo by to v normálnom parlamente, ktorý by naozaj ctil pravidla demokracie a, a mal by nejakú kultúru, by to bol silný signál, keby poslanci povedali, že náš predseda prefackal ženu. Toto vyšleme signál do spoločnosti, že toto je neakceptovateľné a odvoláme ho. Vtedy by to bolo užitočné. Ale v tomto blázinci je to, je to prázdne gesto, ktoré ani nedáva zmysel. No a potom že ešte to, ako, ako, ako k tomu pristúpili, teda, že keďže mali voľno, lebo už podľa nás si všetci plánovali dovolenky na ten čas a bolo pekné počasie aj leto a že ani neotvorili, lebo mohli otvoriť schôzu s tým, že však ho neodvoláme, ale aspoň tam urobíme takúto dobrú grilovačku, že naložíme mu za radom, všetci povieme si svoje. Ani to sa im nechcelo. Vrátane ľudí, ktorí si budujú imič na tom, že bojujú za práva žien a detí. Teraz neviem, koho máš na mysli asi niektorých kandidátov za SAS? SAS, no. Uh k tomu, čo si rozprával o tom, že vlastne on sa nikdy nemal stať predsedom parlamentu. S tým absolútne súhlasím. Aj som o tom myslím napísal viacero textov a ja našťastie sa môžem oprieť o to, čo som rozprával vtedy, keď ho tam ťahali. Lebo, alebo nechali stať sa predsedom parlamentu. Lebo ja viem pochopiť, že s ním vliezli do koalície. Dobre, Igor Matovič si to naozaj veľmi želal. SAS to vlastne neprekážalo vôbec. Čiže tam, tam vlastne ani teoreticky neexistoval moc priestor na to, aby sa zatiali no a, a, tí za ľudia už vlastne prišli k tomu, čo bolo hotové. To je z veľkej časti akož, aj vina. Richarda Sulíka. Pripúšam, že Igor Matovič má teraz taký ten slogan, je, že ja vás nepredám mafii. A, a, a to, to, je nádherné. Je jasné, že nás nepredáte mafii, pán Matovič. Že nemôžete jej predať niečo, čo ste už dávno darovali. Prečo by vám za to platili? A, z veľkej časti súhlasím. Čiže to, to viem pochopiť nejako, že, že tam boli v tej koalícii. Dobre, veď to je aj ich rozhodnutie. Oni si podávajú ruku s Borisom Kolárom. Nás do toho ako občanov v zásade neťahajú. Ale v tom okamihu, keď on si vypýtal funkciu predsedu parlamentu a druhého najvyššieho ústavného činiteľa, tak tam v každom normálnom svete by sa zaťali a povedali, že Tadiaľ to proste vlak nejde, toto už je vysoká štátna funkcia, ty už sa tým pádom stávaš reprezentantov nie len svojich voličov, veď to je v poriadku, oni si ťa zvolili, ale naozaj všetkých občanov Slovenskej republiky a nech je táto republika hociaka, toto si jednoducho nezaslúži a toto nedopustíme, aby človek s takýmto, môžeš stokrát povedať, že si nebol za nič odsúdený a tak, ale jednoducho s takou povesťou, s takým profilom, ty nemôžeš reprezentovať Slovenskú republiku. Oni to mali, že absolútne na háku, lebo v skutočnosti si videl na tom, že oni aj celú republiku majú v tomto zmysle dosť na háku a vymysleli si vtedy, a to dávam za vinu aj novinárom. Vymysleli si takú tú kulehu, že a to je taká tradícia, že predseda druhej najsilnejšej strany je predseda parlamentu, takže my budeme proste tú tradíciu rešpektovať, prečo by sme to lámali. A, ja som na to a novinári to vlastne unblock blok prebrali a ja som na to pozeral, že a to si, ste si kedy vymysleli túto tradíciu? Lebo taká tradícia v skutočnosti neexistuje. Ono to tak samozrejme pomerne často vychádza, lebo veď predseda najsilnejšej strany je tak nejak pomerne tradične premiér, takže to tak nejak akože ide dole, ale zďaleka nie vždy. Ja som si vtedy schválne urobil túto povestnú domácu úlohu, prerátal som si to postupne jednotlivé prípady a vyzerá to tak, že zhruba že v polovici prípadov je predseda druhej najsilnejšej strany predsedom parlamentu a v polovici prípadov nie je. Z najrôznejších dôvodov, lebo napríklad, ako kedysi by to vyšlo napríklad na SNS a, a podobné subjekty, vtedy keď tam bol Slota a Smer napríklad vtedy povedal, že nie. Že takáto obludná strana proste predsedu parlamentu mať nebude. Teda, čak smer možno nie je oveľa lepšia, no ale proste takto tak si to zvážili. A, a rôzne, pri rôznych iných okolnostiach rôzne iné kritéria spôsobili, že to proste bolo inak. A aj v tomto prípade to mohlo byť pokojne inak, keby povedali, že, že to je proste absolútne nemožné a nepriateľné, ale to by im na niečo museli, muselo záležať. Oni chceli mať toto skrku krku, mávli rukou, že dobre, Boris, tak si to ber. Treba naozaj dôsledne pripomínať, že za súhlasu Richarda Sulika a Andreja Kisku. Etalón morálky. Ja si som istý, do akej miery v tom bol Andrej Kiska ešte vtiahnutý. On to akože odovzdal už celé toto rokovanie Veronike Remišovej a tej išlo o to, aby bola ministerka, čo sa jej podarilo. Ja, pre mňa, ja mám odloženú naozaj tú povolebnú fotku, kde stojí Andrej Kiska v tom hľúčiku, že Richard Sulík, Igor Matovič, Boris Kolár, a... ko tak všetci štyria spolu a hrozne mu to prajem a keby som vedel, kedy má narodeniny, no by som to nechal vytlačiť na veľký formát, zarámovať a poslal by som mu to ako darček, nech si to niekam závesí na stenu a nech si pripomína, že toto je vaše politické dedictvo váš politický odkaz, pán prezident. Ja nehovorím, že sa neprihlásil k tej koalícii, ale teraz chválne hovorím o tom špecificky o Borisovi Kolárovi na čele parlamentu. To si teraz nespomínam. Či on do toho bol zaangažovaný, tak takže to radšej Ja si myslím, že stále ešte do toho mohol vtedy vložiť tú svoju váhu. Keby bol povedal, že nie, tá diaľ, cesta nevedie, mohol niečo zmeniť. Hlavne keby to boli povedali spoločne s Richardom Sulikom, ktorý sa tiež snaží často tváriť ako záchranca slovenskej demokracie a vieme, že on vlastne, povedzme to takto, že na európskej úrovni má rovnakých kamarátov ako Boris Kolár. Neviem, či doslova kamarátov, ale ich spoločensk AFD. spoločenské úvahy sa uberajú podobným smerom. Možno, že v prípade Richarda Sulíka akože trošku lajtovejším, aj že ten slovník je väčšinou o niečo taký rozriedenejší, ale, ale ten vektor, áno, je podobný taký, akože kam im to srdiečko pišti. A menej mu na tom záleží v podstate. To ešte ďalšie, že Richardovi Sulíkovi na tom zase až tak veľmi nezáleží, lebo jemu až tak veľmi nezáleží na niečom, čo nie je Richard Sulík. V tomto je zase celkom blízko k Igorovi Matovičovi, že keď to, nie je, keď to nie je o Igorovi Matovičovi, Igora Matoviča to nezaujíma, Richard Sulik je v tomto dosť podobný, ale keby si sa ho pýtal, že kam ho ťaha srdce, no tak určite ho ťaha viac k tomu nemeckému AFD, alebo k Marine Le Penovej, alebo aj k tomu Mateovi Salvini. No než, určite viac e, ako k nejakým eurohujerom a podobne. Čiže... Takto tak to vyšlo. Je čarovné, že momentálne Tomáš Rajecký, ktorý je hviezdou mnohých týchto objasňovaných káos a v podstate on sa ani netají tým, že sa pohyboval v prostredí mafie od útleho detstva. A on teda hovorí, že, že sú s Borisom Kolárom, kamaráti sa poznajú od 17 rokov a sa v tom prostredí pohybujú spolu. A e, poskytoval veľký rozhovor aktualitám, ktorý je naozaj očarujúci. Lebo ten, ten Tomáš Rajecke, sa netvári, že on je nejaký, že super dobrák samozrejme on tak ako on tak priznáva, že áno však ja som človek z podsvete a ešte aj hovorí, že no kto vám môže hovoriť veci o Borisovi Kolárovi iný ako ľudia z podsvete, keď on sa v nejakom inom prostredí ako v podsveti nikdy nepohyboval. A <hým> naznačuje, že teda nemlátil iba jednu z tých svojich partneriek, ale veď dobre, neboli sme pri tom. Len sú čarovné tie fotky z Kuby, kde Boris Kolár vždy argumentoval tým, že to bolo nejaké náhodné stretnutie na Kube s tým Jurajom Ondrejčákom s Piťom, že bol som bratislavského podsvetia. A Tomáš Rajecke povedal, že nie, že veď to bola dovolenka, ktorú zorganizoval Boris Kolár pre všetkých týchto ľudí a vychrlil záplavu fotiek z tej Kuby, kde sú títo mafiáni všetci spolu a ešte je tam s nimi aj Boris Kolár, ktorý samozrejme nie je žiaden mafián z najrôznejších miest na tej kube. No tak vieš, keď oni sa, sa Slováci stretli... Náhodne no, tak oni sa sam... stretli v Havane, na Varadere a neviem kde všade ešte. Úplne náhodne sa tam zrážali neustále každý deň v kuse. Je, je, je to naozaj čarovné stále nemôžeme mi samozrejme povedať o Borisovi Kolárovi, že bol mafián, lebo nevieme, že či on priamo, že dával zabíjať nejakých ľudí, alebo či robil niečo také, že, že ako veľmi bol zapojený do organizovaných štruktúr, ale on sa jednoducho pohyboval v tom prostredí pod svete väčšinu svojej profesionálnej kariéry, ako sorry, to, to, to je holý fakt. A keď by z neho urobili toho predsedu Národnej rady, no, stále ja rozmýšľam, že keď Andrej Kiska povedal o štáte, kde predseda vlády mal naozaj neúplne zdravé prepojenia na ľudí, ktorí mali nejaké prepojenia na podsvete. Andrej Kiska to nazval, že mafiánským štátom. Tak akým štátom nazveš ten, kde Boris Kolár je predsedom zákonodárneho zboru. Že ani nie tá exekutíva, kde môžeš si urobiť nejaký kšeftík a pomôcť kamarátom, ale že priamo nastavuješ systém. A bosom tohto telesa je niekto, kto je s Piťom a Zrajeckým na dovolenke na Kube. To je potom vyšší stupeň. Čiže keď tamto bol mafiánsky štát, tak toto je čo? Ja neviem, ako sa stupňuje e, mafiánsky. Stupňovanie to nemá, len či... Vole, keď sme tu prišli na ten pekný termín, že fašiáni, vieš, tak... E, mafokracia? To je pekné slovo. Ja len by som sa... Lebo s väčšinou z toho čo si povedal, by som súhlasil. Asi len takú drobnosť, ja viem, že je to formalita, ale predsa len to podľa mňa treba povedať. Si povedal, že bosom zákonodárneho zboru sa stal Boris Kolár. No, to zase ako, že takto nehovorme. Áno, on je predseda parlamentu, ale to neznamená, že je nadriadený poslancov a že im vydáva pokyny, čo majú robiť. On má isté kompetencie, ktoré sa týkajú rokovania parlamentu, ale teda nie je bos zákonodárneho. Je... E, možno si predstavuješ slovenský organizovaný zločin ako dobre zorganizovaný, lebo to, že si bos v podsvetí a ty vydáš nejaký pokyn, to naozaj neznamená, že to potom tak funguje, ak si si ty predstavil. Keď no dobre, ale takým... aspoň formálne tvoji podriadení by ťa cítia mali povinnosť. Áno. No to v parlamente teda akože takto naozaj nie je a nemá byť. To, že on si to vie zariadiť, aby vedel fungovať, to je iná téma, ja tieto... ale robí to politickými prostriedkami. Ja, ja, ja tieto slovné zvraty používam, pretože sa hrozne bridí vysloviť v jednej vete meno, že Borisa Kolára funkciu predsedu Národnej rady. Podľa mňa to práve preto ja, treba hovoriť. Je to hovoriť, odporné? Súhlasím s tebou, súhlasím, ale preto to treba hovoriť, aby sme si uvedomili, akej oblúdnosti sme sa dopustili v našej milej republike. Opäť nie my dvaja, ale naše politické elity, ktoré sme si tam zvolili. A potom je tu ešte samozrejme to samotné mlátenie žien. Mlátenie ženy. Držme sa zatiaľ známych faktov, ku ktorým sa aj on sám priznáva. E, e, chápem. Vieš čo, ja som... On, on ju nemláti z, z plezíru a tým pádom, že tá bitka je potrebná a on si teda bude, bude mlátiť vtedy, keď on uzná, že, že to je dôležité ju zmlátiť. To je úžasné, on v podstate práve odobral štátu monopol na násilie. To ak by si mi zobral z komentára, presne, presne toto som tam vysvetloval, že ja nemám celkom rád, keď sa zdôrazňuje toto, že bil ženu. Ja viem, že v takomto kontexte domáceho rodovo podmieneného násilia to je dôležité, ale my keď sa tu rozprávame o nejakom širšej občianskej téme, tak, tak to až také dôležité nie je. Tam je dôležité, že bil človeka to, to je vlastne úplne, ty nemôžeš byť nikoho, to je, ako ja viem, že to je citovo tak akože zafarbené, no, môžeš že to človeka psa, si... chytí za srdiečko, ale proste... A na Slovensku by ti to oveľa viac ubližilo, keby si zmlátil mačiatko, kámo. To si politická mŕtvola z večera do rána, to ti garantujem. Pretože mlátenie mačiatok u nás nemá tradíciu. Mlátenie na deti, to je fixná súčasť I... našej kultúry. Ideš moc rýchlo, dostaneme sa k tomu. Ešte som chcel povedať, že pre mňa je kľúčový ten dôvod, prečo je to nepriateľné. Nie, nie tá bytka ako taká, veď to sa niekomu môže aj nejakým blbým spôsobom pritrafiť. Ja to nechcem zľahčovať, ale dá sa podľa mňa aj legitímne povedať, že... že že fakt mi rúpli nervy v nejakej situácii vyletela mi ruka, že strašne sa ospravedlňujem. Mne sa toto našťastie nikdy nestalo, ale ešte nejak, že fakt s prižmúrením všetkého nejak sa dá pochopiť. Ale ten, ten okamih, keď on povie, že on sám rozhoduje, kedy on použije násilie, lebo on hovorí, že, že v tejto konkrétnej situácie, keď podľa neho chráni deti. Ale to nie je také dôležité. Dôležité je to, že on hovorí, že on je ten suverén, ktorý rozhoduje o tom, kedy sa smie použiť násilie. A tu musím spomenúť klasika. No, klasika. On, on je dosť kontroverzný. Hovorilo sa mu, že je dvorný právnik Tretej ríše, istý Karl Schmidt, ale prišiel s mnohými takými prenikavými myšlienkami, veľmi zaujímavými, ak to niekoho zaujíma, veľmi odporúčam. No a on sa preslavil takou vetou, že suverén je ten, kto rozhoduje o výnimke. Lebo keď máš kompetenciu rozhodovať o výnimke, tak v skutočnosti nastavuješ pravidla. A Boris Kolár sa tu vlastne prihlásil k tomu, že on má kompetenciu rozhodovať o výnimke. On nejak uznáva monopol štátu na násilie, hej, že to si nikto nemôžeme uzurpovať, ale on sám sa teraz rozhodol, že toto je výnimka, kedy on môže aplikovať to násilie. Čiže Ke, keď takéto niečo urobíš, tak tam e, nemáš čo robiť. Toto, no, ale to by sme nesmeli byť v slovenskom parlamente. A pokiaľ ide o tú tradíciu, to je... Však nie je to samozrejme veselá téma. Ja si myslím, že domáce násilie je vážny problém a, a máme na to prostriedky, ako proti tomu bojovať, či už OČTK, alebo my ako občania. Ale Boris Kolár, keď mal takú tlačovku pred mm, rokovaním, ktoré teda nebolo, ale kde chcel vysvetliť opäť svoju pozíciu a, a, po 17. krát nám povedať, že on nikam nepôjde, tak sa pustil do takého dobrodružstva myslenia, aby, aby nám prezentoval seba ako ctihodného a láskavého občana a povedal nám, a teraz budem citovať, poďme chrániť násilie v rodinách, nie len na ženách, ale aj na deťoch. Ja viem, že on to tak nemyslel, ale v zásade sa preriekol a povedal áno, toto naše tradičné domáce slovenské násilie nie len na ženách, ale aj na deťoch je i niečo také charakteristické a dôležité pre naš, našu spoločnosť, že si to zaslúži špecifický typ ochrany. To by mohlo byť takéto freudovské prerieknutie v podstate. Asi, keď sa z teba vyderie na povrch to, čo si možno ani sám pred sebou nechceš priznať. A Slovensko je krajina, ktorá neratifikovala istambulský dohovor, ktorý nebol o zavádzaní islamu v Európe, ale o ochrane žien a detí pred domácim násilím. Čiže keby sme ho vzali doslovne, nemohli by sme si mi dať do ústavy, že slovenský chlap má právo mlátiť svoju, aže, svoju ženu a deti v odôvodnených prípadoch, keď uzná za vhodné? A nech potom skúma priestupkový orgán, či bol Áno, podrobnosti ustanoví zákon. Dostatočný. No, ale keďže o tej výnimke rozhoduje ten chlap, takže vlastne vždycky vyskúmajú to, že áno, výnimka No, ak, on uvedie dôvod, tak vlastne štát by ho mal akceptovať. No, my sme sa v jednom občerstvovacom zariadení o tomto rozprávali s kamarátom pred pár dňami a, a musím povedať, že sme sa a opäť musím zdôrazniť, že je to vážna téma, ja viem, ale v občerstvovacom zariadení bez mikrofónov sa môže vás čo povedať. Takže som mu povedal tento citát, ako Boris Kolár vyzval na ochranu nášho domáceho násilia. A, a, potom sme začali rozvíjať myšlienky, vieš, že to je teraz také moderné, také tie naozaj domáce, homemade a, a, podobne veci, vieš, tak už sme začali si hovoriť, že á, to je také naše správne, prirodzené domáce násilie, nie tie bio. autentické bio, nie tie nejaké euronásilia, vieš, také s ečkami a, a prifarbené a, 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 podobne. Toto je naše pravé dom kraftové násilie, tak povediať Vieš, že to je naozajstné naozaj remeslo, ktoré a, tu pestujeme celé stáročia a generácie, odovzdáva sa to naprieč generáciami, čo je asi dokonca aj pravda. A my sa potom čudujeme nejakým útokom mačetov, že niekto, ne, ne, nejaký stalker prenasleduje dlhodobo ženu, aj keď to tak dobre vieme, že duševne chorí, že, ale, že v podstate to nikto nerieši do tej miery, aby naozaj ochránili jej život, aj keď to vyzerá tak, že by mohol byť ohrozený. Sú veci, ktoré súvisia podľa mňa do nejakej miery, vôbec to ako kad bežný policajt stavia k tomu, keď príde žena sa sťažovať, že ju niekto prenasleduje už či je z rodiny alebo mimo rodiny. To súvisí úplne bezpečne, ja, ja nechcem vyjavovať nič zo života svojich bližšie alebo ďalej postavených známych, ale toto poznám že pomerne, aj nie že dôverne, ale farbisto mi to opisovalo viacero žien, sa, ktoré sa ocitli v podobnej situácii a je to niečo absolútne príšerné. Netýka sa to len policajtov, ale v zásade veľakrát sociálnych pracovníčok a podobne. Keď sa tam tie ženy prídu posťažovať, tak o, čo sa čudujete, keď vy hento a tamto a on má na to vlastne právo. Vieš, keď hmm. tá žena opisuje, že, aké akože dôvody priviedli toho muža k nepriateľnému správaniu a to je tu naozaj hlboko zažraté a to je robota na, na, celé generácie a preto napríklad áno, aj v tomto prípade je také dôležité, aby tam tá oblúda sedela. Ja som v tomto celkom radikál, ja si myslím, že muž, ktorý zdvihne ruku na ženu, by mal byť instantne zbavený svojej mužskej podstaty chirurgicky, a možno by mu to potom pomohlo, vie, že menej testosterónu, menej agresivity. Ehm, a dokonca by to nemuselo byť ani chirurgicky, no aj by to mohol robiť kát nejakým žeravým nožom na námestí, ako bola kedy v stredoveku. Niektoré veci v tom stredoveku mali svoje zmysel. Keď chceme byť tradiční, prečo nie sme tradiční týmto smerom radšej? No, tak ja nechcem byť tradičný, toto sa potrebujem ohradiť. A želi. ty si hovoril, že vieš si predstaviť, že niekomu v afekte rúpnú nervy, to si viem predstaviť aj ja. A ono to dokonca môže byť za istých okolností, že poľahčujúca okolnosť pred súdom. Ale o tom by mal rozhodnúť súd. To je ten, ten základný princíp, že tieto veci by sa mali odsutnúť pred súdom. A nehovorím, že toho muža musia že rovno zavrieť do basy a zahodiť kľúč, ale už len keď dostane podmienečný trest, tak má čas počas tej podmienky rozmýšľať, že čo neurobil dobre a že keď to zase urobí zle, že na ako dlho pôjde nakoniec do tej basy brúčať. Jedna vec druhá, že on sa tvári, ako keby ochraňoval svoje dieťa, ale to je z podstaty veci nezmysel. On by ochraňoval svoje dieťa, keby vedel, že jeho partnerka ide tým dieťaťom hodiť, a on by jej dal krásny pravý hák, knoka od vypol by ju dieťa by zachytil a od. A uložil do bezpečia, tak to bola nutná obrana. Ale pohode dieťaťom je to obyčajná sprosta pomsta, trest, že zmáruješ niekoho, lebo ťa Ale vidio, on sa tým, presne, on sa tým vôbec ani netají. On hovorí, to že nie, on si v To nie je ochrana. Že on si je... v tomto prípade nárokoval právo vykonať pomstu, tak povediac. No. Ako to presne bolo, to nevieme, ale toto je jeho interpretácia. Predseda znamená... zákonodárneho zboru v demokratickej krajiny si v podstate osobuje právo vykonať trest fyzicky. To, to je dôvod naozaj na... No pri najmenšom politické konsekvencie, uh... povedzme to tak. Ktoré, ak nevie vykonať on sám, majú vykonať ostatní, ale vidíš... Na ešte... hĺbšiu seba toho, že ako sme my vôbec ako spoločnosť dospeli do tohto štády a že on tam je, že toto môže verejne hovoriť, a že sa nenajdu hlasy ani na otvorenie schôdze o jeho odvolaní. Nech by to bolo akokoľvek, že málo, neskoro, pokritecké, temer zbytočné, ale naozaj ten fakt, že tí ľudia e, mali jednoducho dôležitejšie veci na práci, ako prísť tam a nemuseli ani hlasovať za jeho odvolanie. Akože áno, vieme, Ne, pustili by do gati mnohí, pretože však my vieme, že Boris Kolár má univerzálny koaličný potenciál. Každý ráta s tým, že ho môže po tých voľbách potrebovať a je úplne jedno, či je demokrat alebo fašista, lebo vie, že pokiaľ bude mať Borisovi Kolárovi čo ponúknuť a Boris Kolár v tom parlamente bude, jednoducho sa pridá k tomu, k tomu da na najvyššiu ponuku. Čiže nebudú ho teraz dráždiť, lebo vedia, že ho budú potrebovať. Nemuseli hlasovať za to odvolanie, tomu by som rozumel. Stačilo aspoň otvoriť tú schôdzu a ani na to sa ich nenašiel dostať. No, tu som ťa chcel... To je či... Ani nie, že opraviť, ale, ale nie, niečo k tomu doplniť. Ono to nie je tak, že, že tú schôdzu by neotvorili, pretože by v parlamente nebolo 76 poslancov. Ich tam bolo naozaj, habaku, to, to nebol problém. Tam sa tí ľudia, ktorí si nechceli rozhádzať veci s Borisom Koárom a, a oni sa vlastne našli kompletne v celom parlamente naprieč spektrom, tak si povedali, že... Zariadíme, aby on tým predsedom parlamentu zostal. To rovnako platí pre veľkú časť SAS, ktorá poskytla podpisy za zvolanie tej schôdze, ale potom zázrakom ich tam chýbalo. Oni nemajú až taký početný klub, ja neviem, asi že 20, ale predsa len a, a, a pri tom na tom otváraní ich tam nebolo, teraz sa nechcem pomýliť, tak trestnem, že treba, že 5 až 8, hej, tak, tak nejak boli tie čísla, čo je naozaj veľa. Toto sa nestane len tak náhodou, nestane sa to ani v tretí deň letných prázdnin. V klube Oliano to bolo ešte výrazne viac a tí boli aspoň o niečo čestnejší, lebo tí povedali, že aj keby sa to otvorilo, tí, ktorí tam sa prihlásili, teda prezentovali, takže oni by vlastne za odvolanie Borisa Kolára aj tak nehlasovali. V klubu Oliano by som neočakával, že bude citlivý na mlátenie žien. Len vravím, že tam bola naozaj vlastne univerzálna zhoda v celom parlamente, že dobre našli sa nejakí v zásade skôr jednotlivci, ktorí by aj hlasovali tak, za odvolanie a považujú poslanci, to za dôležité. Poslanci republiky, poslanci smeru, no boli by blázni, keby sa tvárili, že im prekáža mlátenie, že je na násilie v rodinách, veď by si tým odplašili svojho voliča. Tak oni sa tak samozrejme musia trochu uh, tváriť, ale nevykonali žiadne kroky uh, k tomu, aby... On za to aj niesol nejaký typ politickej zodpovednosti, a aby sa za to na nich mohol hnevať. Čiže, no, máme koncovku. Že, ja som to myslím, že v nejakom texte písal, takže teraz už Boris Kolár môže všetko, čo nemyslím v takom doslovnom zmysle, ale oni mu povedali v skutočnosti, že ak je to politicky potrebné, my ti prepáčime a umožníme všetko v zásade. A, a to vlastne nepovedali len jemu, to povedali týmto vlastníkom ktokoľvek. Že áno, politická dohoda je dôležitejšia ako akákoľvek, či už forma, normy, rešpekt k štátu. Nie, na tom vôbec nezáleží. Dôležité je, na čom sa my politicky dohodneme. Ja aj rozumiem, že oni nechceli si definitívne zarúbať k cestu k Borisovi, to, to je ten typ ľudí, ktorí ono to má svoju logiku, vie, že ty keď nemáš e, žiadnu reputáciu, alebo máš takú reputáciu ako on, že, ako, keby si, že nemáš vlastne nejakú česť, takú tú občianskú, tak o to viac si základaš na rešpekte svojho okolia. Že ty vieš, čo si zač, ale všetci ti musia dávať najavo, že ťa chovajú vo veľkej úcte, alebo sa ťa teraz boja, alebo čokoľvek. Ke takéhoto človeka uraziť, to je jediná vec, ktorú s ním nevieš už nikdy urovnať. lebo ke keď ho poškodíš obchodne... Dá sa to revanšovať. Je to otázka výšky kompenzácie, že on ti to odpustia, bude s tebou robiť ten svoj biznis ďalej. Ale ako náhle ho urazíš, si mŕtvý človek. Buď ty, alebo on, to je potom kto z koho. Čiže preto rozumiem, že štítili sa toho, že hlasovať proti nemu, lebo nevedia, či náhodou ešte v tých ďalších voľbách neurobi nejaké percento. A je jedno, či si fašista, alebo demokrat, nevieš, či náhodou nie práve jeho budeš potrebovať v tej koalícii. A on bude, keď sa náhodou on stane znova jazyčkom na váhach, bude zase, že neuveriteľne drahovne, bez a aké bude treba znova z neho urobiť aj predsedu Národnej rady. To, to som pochopil. Hej. Len to, že aspoň teda otvoriť schôdzu a byť schopný o tom rozprávať by, by si boli tí poslanci, že zachovali ľudskú dôstojnosť. To, je to čo hovoríš ty, že človek sa nemôže ani sám vzdať ľudskej dôstojnosti. Ale napriek tomu naši poslanci to neustále dokola robia. Ja už A som, darí sa im. Už to. som ťa minule opravoval, že môžeš sa jej vzdať, ale my ti ju nevezmeme. Hej? My ti ju budeme naďalej vnúcovať aj proti tvojej vôli. Ja som už rezignoval. Ja, ja som v tomto zanovitý. Ja, ja som nechcú ju dobre, v poriadku. Budem na nich stále nazerať ako, ako na ľudské bytosti s ľudskými právami, ale v pohode dôstojnosť už nemajú žiadnu. No, e pre mňa tá ľudská dôstojnosť je súčasť základných ľudských práv, takže to sa mi zdá, že to im jednoducho treba vnúcovať akokoľvek nechcú a prejavujú k nej odpor. Sme v samom závere. Zostáva nám čas už len na dobrú správu. Už len na dobrú sme správnu... sa báli, že je uhorková sezóna a budeme krátky. Ja mám jednu, takže úplne maličku a, a drobnú a málo koho to bude zaujímať, ale koná sa... Euro 21, to sú akože taký mládež futbalový turné, je to pre, pre teba upozorním, to je, to je to, čo sa hrá bez hokejok. A, a tam sa na, naša, to je ukrajinská reprezentácia, dostala do semifinále, čo je podľa mňa veľmi pekný výsledok. Slabšie to bolo v tom semifinále, ne, nebudeme si hovoriť presný výsledok radšej, ale potešilo ma to. Takže aspoň za seba poviem nie, nie, že dobrú správu pre občanov, ale čo mňa potešilo tento týždeň. A potom je aj jedna taká širšia dobrá správa. Myslíš tú ekonomickú? Myslím tú ekonomickú. Kurz tú rubľa? Áno, áno, presne že za 100 rubľov už si kúpite 1 euro. 1 celé, aj keď teraz sa mi zdá, že trošku menej, ale no, v zásade zaokrúhlime. Čiže pokiaľ milujete Rusko, teraz je ideálna situácia o navštíviť, je tam pre nás veľmi lacno, lebo za to 1 euro 100 rubľov. E to, a to možno v pondelok už to bude 110, vieš, to nikdy nevieš. Alebo môže to byť už len 90, čiže ponáhľajte sa, kto ľúbite Rusko, chodte ešte tento víkend, e, neskôr by to už nemuselo byť také výhodné. E, ja ešte sa teším na tento víkend v Bratislave, a mám taký pocit, že sa začína taká tá akcia na letisku pri trenčine. To myslím, že áno. A to je úplne skvelé, lebo to je že prázdne mesto. A ja od polky týždňa rozmýšľam, lebo som si myslel, že všetky tie parkovacie miesta sú voľné. Žiadna pohodlné parkovanie, na to môžeš sa ísť prejsť, nebudú niekde daví ľudí, voľné miesta v polstinských zariadeniach, na terasách a takto. Mňa fascinuje jednak jedna vec, že si predstav, že neutíchajúci hluk a prach Dávi ľudí na slnkom vypečenej letiskovej plochy, ploche nekonečné rady na všetko, že od vody až po toaletu, kde ju potom musíš nutne v nejakom časovom okamihu sa jej znova zbaviť. A toto niekto volá, že pohoda. Veril by si tomu. Vieš čo, Veril, v tomto ja som chápavý, ja som konkrétne na Anthem festivale nikdy nebol, ale viem si celkom predstaviť, že prečo to je pre ja, niekoho pohoda. Ja som tam bol dvakrát, takže po hodine, lebo som tam bol pozvaný na nejaké besedy a to, to človek neodmietne, čiže som to tam videl na vlastne. či preto to viem to, takto farbisto popísať, že ako to tam vyzerá. A mňa to fascinuje, ja by som to volal napríklad, že peklo a marketingovo to podľa mňa nie je horší názov. Preto si, že festival peklo. No, dobre, vidíš, no neprišiel no, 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 by tam nejaký biskup asi si tam postaviť spovednicu, ako minulý rok, čo bol z toho potom, že veľké pobúrenie, že prečo práve tam a prečo mu to dovolili. Prečo by mu to nedovolili, však to nechce, za ním nepríde. Ako... Teraz je to inak trochu naopak. Teraz, ak som to dobre pochopil, na majú kauzu z toho, že na tam na tej pohode zase nejaký biskup nie je a nejaký iný tam je a nejaký falošný a robia z toho, že to je kontroverzné, vieš, že, že kto tam... ja na to pozerám, že čo je vás, Krista Boha, akože do toho, jak ťa to vôbec napadne nad týmto uvažovať. Vieš, však dobre, môže sa ti to že nepáčiť ako osoba, že ja by som tam nešiel alebo tak, ale že, že, že toto je že kontroverzné pre nejakú súkromnú akciu, čo ona si tam šmrla. A každopádne ja, keby som organizoval takýto festival, ja by som ho volal Festival Peklo a neverím, že by bol menej úspešný, keby tam bol zaujímavý program. Tak ono to asi nestojí celkom na tom názve. A nech sa to volá akokoľvek, kým to aspoň raz ročne na jeden víkend vysaje Bratislavu do prázdna, držíme tomu palce. Ja tiež. Vidíš, teraz som vlastne zistil, že ja, ja som v tomto smere dobroprajný a želám si, aby ten festival žiaril. Ja, ale samozrejme, ja, to, toto nebol hejt, to, to bolo len poukázanie na to, že teda, je to podľa mňa bizarný názov na niečo, čo síce ľudia vyhľadávajú, ale ako, ja, to, to môže byť aj zábava. Ja rozumiem prečo, tomu, že prečo tam tí ľudia chodia. Že nechodia tam pre svoje osobné pohodlie, ale pre tie zážitky. Len prečo sa to volá pohoda? Lebo pohoda je, keď sedíš doma na gauči v klimatizovanom byte, škrapkaš mančku, piješ nejaký vychladený nápoj a čítaš dobrú knihu napríklad. To je pohoda. Ešte potom mimo zaznám ti skúsim trochu povedať. Ono to má nejakú logiku. A teraz už nám naozaj zostáva... Sa... Iba sa rozlúčiť. Iba sa rozlúčiť. Takže pokiaľ prežijete pohodu pri Trenčine, tak ee... Potom o týždeň my budeme zase túto takto mudrovať a tešíme sa na vás. Ja budem do vtedy ako na Ihlách.